Poďte si s nami pripraviť rýchly a zdravý obed. Cestoviny s mletým mäsom, zeleninou, light verziou Big Mac omačky a cheddarom. Na tento recept budeme potrebovať cestoviny, mleté mäso s 10% obsahom tuku, brokolicu, fazulové lusky, šampiňony, šalotku, čierne korenie, na dochutenie soľ. Na prípravu light verzie omačky budeme potrebovať cheddar, grécky jogurt, sušenú cibulu, sušený cesnák, horčicu a sojovú omačku. Nakrájame si fazulové lusky. Ďalej si nakrájame šalotku, brokolicu si rozdelíme na malé ružičky a šampióny nakrájame na platky. Cestoviny si uvaríme podľa návodu. Na rozhoriatú panvicu pridáme olivový olej, zarestujeme si cibulku a k nej pridáme aj šampiňony. K orestovanej cibulke a šampiónom pridáme aj fazulové lusky. A následne sa pustíme do prípravy mäsa. Mäso dochutíme červenou mletou paprikou, pridáme soľ a čierne korenie. Zatiaľ, kým sa nám pripravuje mäso, uvaríme si brokolicu. A teraz si pripravíme light verziu Big Mac omačky. Do misky si dáme jeden grécky jogurt, pridáme drobno nakrájané kyslé uhorky, zhruba 2 lyžičky light majonézy, mletú červenú papriku, soľ, sušený cesnák a sušenú cibulu. Všetko spolu dôkladne premiešame. Pripravené cestoviny zmiešame s mletým mäsom a s orestovanou zeleninou a šampiňonmi. A všetko spolu premiešame. Hotovú zmes môžeme servírovať na tanier alebo do krabičky. Na záver pridáme brokolicu, nastruhaný cheddar a pridáme omačku. A takto pripravené hotové jedlo si môžete vychutnať doma. Alebo si ho môžete nakrabičkovať a vychutnať v práci.